Ahojte priatelia, piatok po obede, krásne slniečko, ideme si zacvičiť na kolibu, vyskúšame teleport, 3, 2, 1, BAM! No, prvý teleport je úspešne za nami, objavili sme sa na kolibe, ideme si s Motýlom zabehať, zašportovať, natrénovať. Karči bude behať. Tak idem iba ja trénovať, o 2 týždne máme... budem mať rýchlu chôdzu. O 2 týždne sa vidíme v Košicách na Tvrďákovi, tak treba makať do poslednej chvíle. Jeden z nás dvoch musí byť zdravý. Užívaj si piatok a maj pekný deň. Čau. Jak máš parádne tieto okuliare. Vzhľadom na to, že pár dní dozadu tu snežilo, tak dneska to tu vyzerá celkom pekne. Aj toto je celkom pekný pohľad. Aj toto je pekný pohľad. A tuto vidíme tvrdú prípravu. Chudobní roky. Keď nemáš ani švihadlo, tak musíš skákať bez švihadla. Yo, here I go again with the pen strike, then get him outy. Impossible's pulling posse tools, making rowdy, say howdy to the crowd, jump up, beat him down. Any sucker MC thinks we clown around. This old hype, 1993, battle rhymes like mine. Stačí. Make them wrong when I write. What's the matter with us? Yo, hold up, now everybody thinking that I'm crazy when I roll up. But all I'm trying to do is build my flow up and trying to show these rappers on the mic that they can grow up. So show up and listen to the sounds of the party. Impossibles rap like Eddie Griffin and Ferraris. Wait, let me stop like the beat was muted and rewind my mind so I can get back to it. This is how we do it all the time. Bullet like a bully pulls a bullet from a 9. Loyal to the end, man, I'ma stick with mine like Spider-Man sticks to the walls many times. Yo, we beat too high, no you can't be down. Once bitten, twice shy. Celkom príjemný cvik. Myslím, že to celkom dobré cvičenie. Daj si kriky. We can get back to it, back to it. This is how we do it once again. Back like the body part. Počkaj, pustíme cyklistu. No, keď beháš po takomto teréne, dávaj si pozor, najmä keď máš členky ako ja, také vrtké, vybúchané. Karči žije na vrtkavých nohách. Hej, ja si žijem na vysokej nohe, ale zároveň na takej vrtkavej, najmä čo sa týka členku. Láska, ako si sa prešla? Výborne. Hej. Áno. Odporúčaš to aj? Po dlhých daždivých dňoch sme konečne vyrazili von. Hej. Skonštatovali sme, že včerajšia zúrivosť bola spôsobená. Áno, včera. Dneska musím sa priznať, je to, skúšame také, že koľko spolu vlastne vydržíme, tak sa nám to podarilo viac ako týždeň v kúse. Každý, vlastne, ak nerátam prácu, ktorú máme každý inú, tak sme boli stále spolu, čo minimálne teda na ten môj pomer je celku výkon a som pyšný sa na seba, že sa mi to podarilo. Včera sme síce už vrcholili trošku takou nejakou náladou, nenáladou, ale bola spôsobená aj zlým pracovným. Áno. Aj trošku sa k tomu podpísali nejaké pracovné záležitosti, ale keď vonku svietí takéto slniečko, si s takouto kráskou vonku, tak máš hneď lepší deň. A Pedro nám tu chýba. Pedro, kde si? Musíme zistiť, kde je Pedro. Asi si to pinka s loptičkami, alebo Nehovoril, že bude s tebou chodiť cvičiť. Áno, Pedro, hovoril si, že budeš so mnou chodiť cvičiť. Ani raz si sa neozval, že či ideme cvičiť. Pojebše chuju. Tak sa ozví, ježiš, počkaj, sa šmyknem. Sa ozví a pôjdeme spolu niekedy cvičiť. Týmto ťa vyzývam. Pedrito náš. Máš trošku studené ruky, ale aspoň, že máš srdiečko horúce. Na kolíbke došportované, čo hovorila si niečo, Láska? Trošku nestíhaš vždy? Trošku nestíham. Na kolíbke došportované, ideme si zaplávať, takže spúšťam teleport do plavárne. 3, 2, 1. Objavili sme sa na plavárni.
Nechceš kameru? Man, I'ma stick with Doc, not Chuck D, but see Doc's my Hank shock. Me like Bruce, cause the beat, it be kicking. Recipe famous without the finger licking. Showing to prove it, sticking to move it. Impossible's never fun, getting back to it. We getting back to it. We got him, C-Doc. Watch this. MCs be acting a fool as if they don't know about the D-A-double-D-Y-O. Bar schemes and punchlines like battle rap. How you get all the way up?